A vyhýbeme sa, že ty komu to dá? Marek, poď! Paťo, poď! Adel, už hráme ináč! Vynikajúco. Paťo, stávaj! Dávaj, dávaj! Vyšok! Na čo sa šetríš?
tu! Tak si zakryš, to sú tvoje lopty toto! Adama, chod! On ta nedobehne už! Marek, on vás mohu! Adam, pome! Dobre, Marek! Pato! Pato, pome, ale... Musíte, jak to, čo Matúš pokazil, to bránko, tak pome. Pate, Krivo, poď! Mali by ste to na chvíli. Kubo, prezrať, poď! Marek! Stoč to! Marek, tak to nie je moci! Nie dávať si na ruku daj aj ty! Lopka nemôže prejdiť do autu! Dobre, Pati. Stačilo, keď by sa... Kuba, ustaň od toho! Aňa, daj mi to. Ani teraz neboli ruky. Nechajte to na rozhodcu. A dosta s vami vyprávaj, ako ja iba hovorím, že sú ruky. Prečo ich znervozňujete? Všetci. Ja znervozňujem vás, nech nie vaši. Tak nech nie s rukami. Ho potlačí takto do chrbta. Máme rozhodcu, prosím vás, neznervozňujte to. Dobre, niekto píska. Čo, sú to není ruky, jen to? Ani toto? Toto je ako normálne, že ja ich znervozňujem. Ale však to je odpískal, buďte kľudne. Tak mohol aj ty ruky hen tam odpískať. Nebol to faul? Ale ja to nepotrebujem 4-1, nech sa to hrá normálne. Ja neznervozujem nikoho, ja som chalánom nič nepovedal. Ale chodte mi, nechcete, ja premotivovaný. Ja to nepotrebujem, ja ste normálne, aby hrali. Ale keď mu volá do ubliží, potom čo? Ja! Však to tam daj! Dobrá, Paťo, dobrá robota!
Ale keď mu ublíži potom čo, ja nechcem to na úplne teďka, ja to drbne tam do toho plota. Tam sú 2 metre, to je normálne dané. Čo? Čo mu do ublíži z tých 2 metrov? Viete, dostať za teba. Dobrá, Paťo, dobrá. Stolca! Jedem tu. Dobo. Kubo, mážu! Dobre, Paťko, nevadí, dobre. Marek! Filip, tam je do útok. Ešte vydrž. No vidíš, Paťko, nemám bojovať. Pozeraj na mňa. Neopovací na mňa. Potom budeš umierať. Filip, práci vola čo už! Dobre, hádzal, Paťo podal. Čo? Filip, pred bránu sa natlačte! Poďme! Paťo, Filip, Mari! Daj mu ho! Povedal ti, že ťa dá. Ja viem! Boris, stávaj, Friško! Dorazte to! Dobre, poďme, tu máme, dole, dole, dole! Ale strašne ideš tými rukami. Čo robíš? Strašne, ako nie. Dobre, nevadí, nevadí, dobre. Lebo videla som, že išli ruky, ale nevedela som to. Nemôžeš byť premotivovaný. Dole? Tak poď dole. Háďa, ideš na hentú zálohu pred Adelku. A tam budeš behať. A neopamäť sa na noc točiť. Hej, dobre. Dýchni si. Tak sa vidíte. Bude. Boris, skočí, skočí. Háďa. Zase ti lopty domov, nikomu. Matu! Vysko! Ježiš, maja. Poďme, Paťko. Ajde, utekaj, poď! Hraj! Hej,
asi sa jej ľúbila sa práva. Pome. Adi, čo? Dobre, nevadí, ostávajte hore. Adi, nepustí ho. Ej, vy držte hubu! Kto tu je domáci už ako? Potom kto tu je premotivovaný? Viete, už ani doma nemôžeme nič vlastne. Zvedaví, čo bude u vás. No, môžete ísť aj vy. Dobrá kalána z dedinia, potom tu raz prsa, tak odtiaľ hoci doma. Ešte Filip! Filip, poď, poď, poď! Čo? Poďte! Boris, zachod už hore! Adel, poď! Čo tam stojí? Dobrá, Boris! A Filip má už chod do tej brány! Paťo, Paťo, Boris, hej! Adel! Ešte Adel! Peťo, ale sa nepomožte! Peťo, pane! Dobrá robota. Dobre, Boris, dobre, dobre, nevadí. A otočíme sa, hráme. Dobre, ostávame hore! Filip, keď kopu, ostan tuto na tej strane. Pred ránu dorazím to s brúchom, hoci ako.
Aj keď sa otočíš, lebo sa aj bojíš, tak zemi to možno dá. Pato, suvaj! Komu? Tak tam máš Adama, do boku. Boris mu tam čo, mohli mu iba pristaviť, to by stačilo. Dobre, otoč sa, hraj. No musíš okriknúť Adam, lebo on nepozerá okolo seba. Ade, nehaj. Ja tak nenávidím, že tam nie. Páčo, Čimo. Pusti si ju, Páčko, Borisovi. Táhaj. Ježiš Maria. Na čo to odkopávaš? Aďa, hoď tú loptu. No, neumrite z toho. Páťo, prečo? Čo to odkopuješ? No, do piče. Naťahujete to zbytočne. Na penáze tu hrá zvané matra za detka, tak to áno, toto sú len dedinské. A čo prestane, kde drží hubu? Pikač, kde som si ho? Nám to nedotuje nido. Nehodí dole. Matra. Bobo, za teba sú ešte ďalší. Filip, ty! Hej! Hej! Nič nebolo. Dávaj, hraj. Makaj, Paťo. Filip, rýchlo hoď! Nie, ide tam Paťo, nech mu len podať, to je jedno. Len nech hrajú. Prenáme mi tam už dostať. Máš a Paťo, hádž out! Tá bola venku! Dávaj, Peťo! Peťo, že to môžeš. Dávaj, prehodzuješ na Borisa, to dáš. Dáš to, Paťo! Pekne! Poď, Bobo! Adel, zahraj to! Čak čo tam skáčeš, jak srnček? Nevadí, Aďa, poď dole. Kubo, na tú zálohu, táhaj. Aďa, krížom dole po mene. Aďa, hlava! Paťo, zahraj to! Thank you.
nechytáš. Kuba, proti lopte! Oni už nemôžu, oni nevedia takisto. Odkopávajú iba. Dobre, venku, Paťo, háď. Dávaj, dávaj, Borisovi, dávaj, už ho šlahnu. Boris, skoči to! Dobrá bobu! Dobre, to má tiež sa ale hráme, nedostaneme gól. Dobre, neoplašujeme. Čo? Daj, Paťo, kľud, Peťo na svoje, Paťo na svoje. Proti, ok.